Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svetého nech je s vami všetkými. Milé deti, budete počúvať o chvíľku evanjelium a je to taký pekný moment o evanjeliu, že Pán Ježiš išiel nasýtiť 5000 ľudí a mala to len 5 chlebov a 2 ryby. A on tým ľuďom povedal, že asi sadnú. To niekto povedal, tak si sadni, to znamená, že nemáš nič robiť. A on preto vyvoral tým ľuďom, aby si sadli, aby mu dôverovali, aby nič nerobili. Lebo čo mohli robiť? Mohli utekať ku kamarátom, sa si dobrá viac jedla, do dediny zabehnúť, do obchodu a tak ďalej. Ale on povedal, že aby si sadli a mu dôverovali, že on ich naozaj nasýti. Tato vlastne pri svetu omši, my prichádzame na svetu omšu pravidelne každú nedeľu a my sa sadneme v kostole pri svetu omši a počúvame a dôverujeme Pánu Ježišovi. A skúsme my teraz vlastne pri svetu omši, tak si tak uvedomí, že my sme tu presne ako tom evanjeliu. Nám vlastne hovorí Ježiš, aby sme si budete počúvať kázne, že sadli a mu dôverovali tomu, čo vám bude hovoriť. Uzeme teraz svoju hriešnosť, aby sme mohli nábožne sláviť sväté tajomstvá. Toto hovorí Pán. Poďte k vodám, všetci, čo ste smední, nech príde aj ten, čo nemá peniaze. Kupujte chlieb a jedzte. Poďte, kupujte bez striebra, víno a mlieko bez platenia. Prečo platíte striebrom za to, čo nie je chlieb, a driete za to, čo nesíti? Počúvajte mňa a budete jesť dobroty a budete sa kochať v jedlách vyberaných. Napnite svoj sluch a poďte ku mne. Počúvajte a budete žiť. Uzavriem s vami večnú zmluvu, verný láske, ktorou som miloval Dávida. Počuli sme Božie slovo. Otvor svoju ruku, Pane, a nasyť nás. Otvor svoju ruku, Pane, a nasyť nás. Nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. A keď sa zvečerilo, pristúpili k nemu učeníci a hovorili, toto miesto je pusté a čas už pokročil. Rozpúť zástupy, nech sa rozídu do dedín kúpiť si jedlo. Ale Ježiš im povedal, nemusia nikamo chodiť, vy im dajte jesť. Milé deti, koľko ste tu prežili dní v tábore? 6. Zatiaľ 6? 6? A koľko priateľ ste tu získali? Veľa. 5? Dosť. Aj ste strátili nejakých priateľov? Aj ste strátili? Áno. A čo sa hnevate na seba, či čo robíte? A ste si odpustili? Nie so mnou. Ja som odpustila. Ja nie si na spôde, že to musíte nás vyzerať za všetko. Čiže ste si odpustili? Áno. Hej? Ešte nie. Ešte nie? Ale už slnko zapadá a pred západom slnka sa treba odpustiť. Takže ešte stále máte kedy, pokiaľ nezapadne. Ale spýtam sa ináč, keď ste získali priateľov, keď ste strátili priateľov, tak čo si vážite na tých svojich priateľov? Čo si na nich vážite? No, že nám dokážu odpustiť. Čo ešte? Že sú nám? Verní. Čo ešte? Že nám pomáhajú. Čo ešte? Že nás nepodrazia. Že nás neodievajú vodou z pirania. A ja by som povedal, a že ti moji kamaráti nežalujú, hej? A nečerú po sebe, jak... No, dobre, to si vážete na priateľov. No ešte Anička? Ešte, že keď si pod vodou, keď si proste na dne, tak ti vždycky vedia zdvihnúť náladu a pomôcť. Výborne, to si dobre podala, že? Pomôcť ruku. Keď si boli aj v bazene, to je tak, že keď ťa pod vodou podržia dlhšie, to je zle. Ale dobre, keď už nemáš, to je dobre prirovnanie, že pod vodou, keď už nemám toho kyslíka, potrebujem zdvihnúť. A v živote to tak je, že už nemám síly ísť ďalej a ten priateľ ma zdvihne, že mi pomôže. Áno, pán Sarajtek,
ste spadli na tých kyblikoch, tak dneska vám to som večer zaspával, to som dneska vrol na húši v kostol, som večer zaspával a stále som mal v ušiach. Pán fara, žijete? Pán fara, žijete? No a poďme ďalej, takú ťažšiu otázku položím. Čo si vážite na svojich spolužiakoch? Sú otravné. No Anička sa vás zdá. To, že keď neviem príklad, vypočítajú ho za mňa. Výborne, že ti pomôžu v škole, hej? Pre učení. Ďalej, Saša, to isté? Výborne, no. Super, perfektne. A teraz ja sa im spýtam. A čo by ste si na nej nevážili na tých spolužiakoch? Otravy? No Anička? Všetko požalujú. Nože, to si nevážime, keď začnú, keď žalujú na nás, šikanoval by nás. Čo ešte? Nadávajú. Nadávajú nám, bijú nás a tak ďalej. Poďme teraz ďalej. Ja sa spýtam ďalej, no Filip ešte. Že zhadli nás za spolučiek, potom sú otravní a také veci. A Filip, ty to tam nerobíš? No, dobre. Jo, nie, vôbec. No, no. A že ešte nám vyhrážajú. A že sa vyhrážajú. A poďme ďalej, a ešte takú ťažšiu otázku vám položím. A čo si vážite na svojich rodičoch? Všetko. Čo všetko? Vychovávajú vás. No poďme teda posunieť. Starajú sa vás, to znamená, že čo? Že vám kúpia oblečenie, hej? Jedlo. Jedlo. Zošity pomocky. Čo ešte? Že sú na vás milí, výborné. Čo ešte? Zaplatia tábor. Keď potrebujeme peniaze, tak nám dajú peniaze. Dajú vám peniaze. Vychovávajú. Vychovávajú. Ale teraz pozor, no Saša. Pán farár. Ja viem. No. Pán farár. Pán farár. Toto som sa počul. Výborné. Lebo na čo by boli všetky tie, poviem, dobroty, oblečenie a ja neviem všetko, čo môže vám dajú. A tedy, keď to nezaslúžite, keby nemali lásku k nám, by nás nemali radi. A to je to, poviem, že to je to najhlavnejšie, na rodičoch, že majú lásku. A oni to z lásky voči vám robia, že sa vás starajú. Oni by to mohli bez lásky urobiť, to je nejakú povinnosť, ale oni to robia s láskou. S láskou vám to kúpia, s láskou vám odpúšťajú, sú trpezí s vami. Z láskou vás niekedy aj vyhriešia riadne, hej, a potrestajú, ale robia to z láskou. A pôjdem troška ďalej. A vy ste to mali, to všimol, keď som vás fotil, tak ste mali tam napísané. Čo tam bolo napísané? On ťa miluje. A to je... To je vlastne to je z toho dnešného evanjelia, že si povedal, tých čítaní až nakoniec evanjelii. My sme mohli povedať, že to evanjelie je to o chlebe, o rybách, že nasytil Pane, že zastupí. Že prečo ich nasytil? Preto, lebo im je z lásky, lebo im má rád tých ľudí. Tam bolo napísané, že on sa zľutoval nad tými ľuďmi. On im mal rád a preto to urobil. Presne ako to robia vaši rodičia, že oni vás majú veľmi radi a z lásky voči vám robia všetky tie veci, ktorých sa obetujú. Pán farár, no? Že nás ešte chránia. Aj to, že vás chránia. Znova to je o láske. A to som spolal, že aj Pán Ježiš to vlastne robí s láskou. Že veďko, čo sme počuli v tom evanjeliu, on dával tým ľuďom hladným, dával im jesť. Uzdravoval chorých. Počúvame, ako kresil mŕtvych. Slepom vrátil zrák, hluchému sluch. On to robí s láskou. A vy ste to mali tak pekne na tej zástave, alebo jak to správne pomenovať? Vlajka. Vlajke. Tam si to mali pekne napísať, že on ťa miluje. A to nebolo, že on ťa miloval, ale on ťa miluje. Stále. To stále, presne tak, on ťa stále miluje. To je dôležité. On nás, keď sme hľadali o 100. píse, nájdeme, že on nás už od počiatku sveta miloval. Si predstavte, vy ste ešte ani neboli... Poviem, ešte na tomto svete, ešte tu neboli ani vaši rodičia, ani vaši starí rodičia, a on vás už miloval. On vedel, že vy budete, že vy budete mať život, a on vás už vtedy miloval.
on nás stále miluje. To je stále, to nie je, že on nás miloval, alebo bude ešte raz niekedy milovať, ale on nás stále miluje. To je to dôležité. A presne tak, že aj keď sme hriešili, to som si presne snažil povedať, že víte, keď ste chceli ísť na Svetu spojené, že ja som sadol v kolone, tak som troška meškal a preto po Svetej spovedi, po Svetej omši, to naozaj má ťažký hriech, príď na Svetu spoveď. A to som chcel sa povedať, ak nemáte ťažký hriech, poďte na Svetej príjmanie. To nie je Sveta spoveď o tom, že ja sa vyspovedám a idem raz na Svetej príjmanie dvakrát. Pokiaľ nemáte ťažký hriech, vy môžete ísť na Svetej príjmanie. Hej? A v Svetej spovedi vy cítite, ako vás Pán Boh miluje, ako vás má rád, bo vám odpúšťa. Teraz niekto by to pred Svetou omšou hovoril o tých hriechoch, že sú hriechy, ktoré sú ľahké, ťažké, ktoré sa nedajú odpustiť, kto by to hovoril? Nelka? My sme hovorili, že sa nedajú odpustiť, ale to sú iba tie hriechy, ktoré my neodpustujeme. I na všetky hriechy máme odpustené. Pán Boh, nie poviem, že taký slabý, že niektorých hriechy nedokázal odpustiť. My sme takí slabí. Niekedy povieme druhému človeku, ja ti to neodpustím, hej. Aj rodičia povedia, ešte raz ho nahnievaš, tak uvidíš, hej. Tak už sú takí nahnievaní, ale Pán Boh takto sa mi nejedná. Má stále k nám lásku. A dobre, že čo im najviac potrebujeme, my potrebujeme lásku. To čítal, teda to napadlo, to som čítal o dneska v jednej knihe, ako jeden gazda so synom chceli teliatko vytlačiť z maštale, že ho nemohli vytlačiť z maštale. A teraz videla to tam slúžka, a viete, čo ona urobila? Postrčila mu jedlo. Niečo podobné urobila. A viete, čo ona urobila? Ona si uvedomila, že to je šeteliatko. Šeteliatko, čo robí? Keď si boli malinký, čo si robili? Mliečko, presne tak. Ale ona prišla, nemala mliečko, tak prišla a vedela, že to je cica vec presne ako my. Tak prišla, dala mu prst do úst a ona za tým prstom išla celé, olizala ten prst. A za tým prstom išla a ona prešla išla tam, kde potrebovala, aby to teliatko išlo. A tí dvaja chlapi otláčili a nemohli, sa zašprajcovalo. A táto Pán Boh sa mi robí, naozaj s láskou, s dobrotou. On není taký, že by nás niekde tlačil, že musíš ísť a neviem čo. Aj keď pridáme tomu nedeľa, je Svätá omša. Kto z vás zažil, že by Pán Boh ťahal za uši do kostola? To nikto nezažil. Ale on vás pozbudzuje s láskou, aby ste prišli na Svätú omšu. On naozaj nám stále preukazuje trpezivosť, dobrotu, milosrdenstvo, prejavuje nám nekonečne do sa more Božého odpustenia pri Svätej spovedi. A preto len ten hriech nie je odpustený, ktorý my neoľutujeme, to sú tie hriechy proti Duchu Svätému. Dáme tomu, ja by som niekoho zabil, by som to neľutoval, to nemôže mať odpustené. Ale každý hriech, ktorý človek ľutuje, každý hriech má odpustený. Každý. Preto hovoríme, že tá Božia láska je nekonečná. Naša ľudská láska má určité hranice, ale Božia láska je nekonečná. A to vás sa tak pozbudí, že ale tak si uvedomte, že tie stupne lásky, ktoré som začal pri tých priateľov, spolužiakov, rodičoch, ale najväčšiu lásku má Boh, oči nápredo si to mali na tej vlajke, On ťa miluje, On ťa stále bude milovať, stále. To si uvedomte, stále, nikdy vás neprestane milovať. A za to mu musíme byť len vďační. A tá naša vďačnosť, to vlastne celý deň náš život. Že mu vlastne ďakujeme za všetky tie dobrodenia, ktoré nám dáva. A tie dobrodenia, to sú tie odpustenia tých našich hriechov, požehnania, keď vašim rodičom pomáha, keď ich ochraňuje, keď nás pozbudzuje niekedy cez Božie slovo. To sú všetky tie dobrodenia, ktoré nám Boh stále dáva a dáva nám ich s láskou. Amen. Aj možno za svojich rodičov, alebo blízkych, za kamarátov, alebo ak si potrebujete odpustiť, tak si poproste Duchu, aby vám Pán Boh dal dostatok síly, aby ste si navzájem odpúšťali, aby si boli navzájem jedným druhému trpezliví a poproste o všetko, čo naozaj tak cítite, že potrebujete poprosiť. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade. Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých
na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Ale to my hovoríme dneska táborské oznámy. Takže prvý oznám bude to, že dneska vám animátori poupratujú izby. Ale nie, naopak, som to som si to poprietol. Deti poupratujete animátorom izby. Sa už nelúbi, čo? Druhý oznám je... Matúšovú. No, vy sa vyvolí, radšej tvoj. Vyoznám je, že keď budete odkázať domov, tak si všetci odpustíte, dobre? Nikto neodíde z nebom, dobre? Aby ste odkázali všetci, ako už si si odpustila? No, tak. Môže odpustiť vzduch z bicykli, vieš? Tak ešte by som chcel niečo povedať. Máme tu našu pani zdravotníčku, ktoré sme ešte nepoďakovali. Poprosím vás, prichystali sme si pre vás také prekvapenie. Môžete spomínať na nás, len s dobrom dúfam. To tu ma normálne teší, to je milé. Samozrejme aj vám. Ale toto ma teší, to je také milé ráde, že viete byť vďační a že a deti, buďte vďační tým animátorom, dobre? Vystiskajte ich, keď budete odchádzať domov a už aj dneska viete, môžete začať, aby ste to všetko stihli. Ja som spálená. Nám deti, my animátorom ďakujeme. 3, 4, ďakujem! To bolo slabo. 3, 4. Ďakujem! To už bolo dobre, celkom. Dobre, takže už vám dám názor, požehnanie. Tak, pomodliť a spať. Dobre. Máme party. Áno, no výborne. Pán s vami, s duchom tvojim, príjmite slávnostné požehnanie. Nech vás Pán Boh požehnáva, ochraňuje. Amen. Nech vám Pán Boh ukáže dobrotivú tvár. Amen. Nech vám obráti svoj zrak a obdarí vás svojim pokojom. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte mene Božom. Asi iďte. Kam? Do svojich izieb spať? To by si ma prekvapil, keď si šli spať. Hej, sme ju dohorie ešte pre kartičky. Je to hore. Také. Ešte počkajte. Dohorie ideme pre kartičky. A čo mi dohorie? A ja mi miluje ma tak. Nikto malo byť. Kto ťa miluje? A ja ťa miluje ma tak. A ja by som mal byť šťastný, a tak by to malo byť. Mal by si byť šťastný, a ja by som mal byť šťastný, a
tak by to malo byť, pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. A že nemal by si byť smutný, ani ja by som nemal byť smutný, a tak by to nemalo byť. Nemal by si byť smutný, ani ja by som nemal byť smutný, a tak by to nemalo byť. Pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak.